Ona. Ja som ju nemal v targete. Všetci máte všetci v targete, predtým ak sa začne hýbať? Self-bindery, jo. Áno. Kto kikuje teda? Prvý myslím, že Pala. Prvý dávaš ty. Už to nedokikol. Je stunutá 5 sekúnd. Jo. No tak je stojnutá 5 sekúnd, on ich tam vyjebe do vzduchu. Však ale on zjebáva všetkých, to je dobré, že to robí. Preboha, že Ale keď je stojnutá 5 sekúnd... ale on to dáva plošne, ty jedného som- kokot. Oh shit. Je úplne dobré, že to vyhádzuje do vzduchu. Dobre, už si mi to povedal 3-4 krát. Však ale mám to očividne musím povedať 3-4 krát. A kto to má tú ozvenu? Samo. Dobre, ideme koho? Klerika? No, to je Matúš asi skôr. Treba dispelovať. Martin, ja sa by si prestať umierať. I would like to. Ja už nemám žiadny cooldown, mám. Takže teraz buď alebo. Ja mám ešte strom v zálohe. Kikujem ďalšiu, dobre? On ich popravil? Takže dávame flašky aj ono, že? Áno, áno. Hero, dobre. áno. A daj tam full, prosím ťa. Či? Kurva, Ne, jak dojde do stredu, tak ho pulujeme, dobre? Jak skočí, on sa po 2 sekundách dostane atakovateľný. ja som si ale nedal one. DPS-kový talent. Nevadí. Ja sa nebudem stakovať ešte, lebo to je blbosť. Go. I will strike you down with my penises. Takže nech nedá ten štít na teba, lebo potom Ale- nebudeme môcť nabešať samo. Ešte 12 sekúnd má. Päť sekúnd sa Dobre. poď. No akurát na som ma tam dal. Mali by sme vedieť len... Tu tí drenujovia. Slabý drenejovia. Tých defenderov prosím vás. Vyzerá, že ty ma stunuje najviac. You stop this madness. Do piče som pul tú skupinu. Čo si žiada strom a kovodres. Tu tankujem. Defenderov, jo, skúste. Ak sa vám podarí.
Počkali, Ako to bol nejaký charge. Kam až išiel? Až na spodok tej chodby. Hej, moc na mňa nechoďte prosím vás, lebo ja mu nedokážem. Ja sorry, tak bežím s vami. Ja, lebo keď si berete agro, tak ja už na ne netiskám. No, a mám čo Ja zajebalo. si tu dám kocku. tá žltá pičovina dáva damage. Potom ja nemám buffy, ja som zomrel, nemám staty ani mageovský buff. Defendera opäť. Oh shit, tak tam ešte nejdem. Komu zvoní dildo? Nevybia sa baterka. Dobre, Roman, chceš sa dopísať? Počkaj, ja začnem kapacitátorom, nie? Magusa Alebo- prvého. Veľkú moje. Ready. Dobre, Magus prvého. Jaj, karamba. Dávno, ne? Od dungeonie. Poďme. Oh shit. Ideme. Pozrieme tu, že devko, dobre? Hej, ja som ready. A mne šikají stĺpa. Tak to dám trošku, lebo ona potom je nejaká divná s tým prvým. Ďalší Mind Spike kikujte vy. Awesome. Idem ja teraz. Ja, to je dobrý spot. That's my spot. That's my G-spot. That's my boy. Hovorím, kiknem a Ja som to v rotácii dávam, vieš. Mnohokrát. už nemám kick. Nevadí. Je tu grounding potom hodený, no. Nemám buff. Osobne nevidím. A prečo? A tak ona ho, že by sa... Ahojčko sa píneme. Máme ho zabiť rovno tam Magusa, čo myslíš? Jak sme s tým na tom? Ne, v pohode. Takže zabijeme ho radšej. No, nemuseli ste. Ne? Vieš čo sa týka mobov? Je vesel. Ježišmaria, vy ste mi teda dali. Klavr, čo je úplne sa na to zabudol. A to je Martinova vina, keby ste náhodou chceli hľadať viníka. Ale ja som si aj ona zapol cooldown. Jak sa, Počkaj, zmením si jak sa trinket. pavne, tak dávam mu stun, dobre? Mením si trinket rýchlo. Bacha, lebo tu jebne ten Infernal. Hej, dám Mali mu si- hneď stun prvé, dobre? Trinkety ste si zmenili? Sama vlastne ho mal už od začiatku, čiže... Ja ho mám od začiatku. Okay. Poďte do tých chrbcov, často. Hm. Samo Dušan, refokusujte Blazing Trigger, to je taký malý imp. Áno, ja viem, ja to dávam stále. Ja No, už... follow me. Nejakým niečo vykastím na začiatku. Dobre, mám toho vpravo, áno? Mal som stun. Kto to klikol? Ja som kikol, Škoda, lebo ja som pestol na to potom. Tých chrbcov. Malého najprv Martin otočí hentoho. Alebo sa Dank otočí. Ale tí malí sa nerátajú do zabitia. To nevadí, ale oni nás Ale- zabíjajú. Ja hovorím. Čo? To nebola Poďme. náražka na to, že by sme to nemali zabíjať. Stunem ich prvýkrát, teraz dajte tam potom to vyhodenie do vzduchu. Mám na to 5 sekúnd cooldown. Ja som ich tako kýkol, lebo... Dajte pozor, aby ten vás niekoho z vás nepopral. Som v disoriente, opäť. Asi neprežijem. Musíte kýk hoši, no, to Palo už to podlahol. Mňa to zhodilo do nejakej sračkovej vody tam.
8,48. Úplne. Prava. Kikujte hneď toho ľavého, ja kiknem toho vzadu, toho impa, dobre? Ty vykiknite toho ľavého. Ale dokopy budeme skvelý kikovať s tým. Nestíham. Akože fakt. Ne. je to- A ten trošičku, zbytok som odnesol. Ja len z noci. Na bufete pala. Zobrať ďalšiu. Áno, naber a na bufete pala. Už to pulov. Zabíjate. Čo zabijeme? Samo na bufete pala. Moment, prosím. Okay. Keď zomrú Felgvardi, môžete ísť ďalšieho zobrať. Či Felgvardi impovia. Felgvardi vyjebať. Bacha, Danka si v oblak. Ja som s tým mal... Jeden tomu už má viacej HP stun. Teraz vyhadzujem. A on to koľkokrát vyhodí? Iba raz? Samo. Že? Koľkokrát to vyhodí? No, iba raz, ale má to 2 charge. Ale... Odporúčam asi ofenzívka si zapnúť, až keď letí boss dole. Akože myslíš druhý, akože po 50%, tak no? 25 sekúnd je cooldown a môžeš to dvakrát použiť, vieš, a každá charge sa 25 sekúnd prečaržuje. Hneď pulujete? Hej. Musíme. Ja nemám manu. Použi podku. Amaru. Dal si evocation. No, a to môžete veselo podky dávať, keďže neskipujeme. Die, insect. A sorry, ja som si nevšimol tie blady. Dobre. Nesabajte sa ku mne. Teraz bude to ťažké dať čas. Áno. Pokusím zase tých malých. Dobre, to ešte žije. Ešte tohto pyromancery sú tam ešte. No, horí mi prdel. Zase som stále vonom, to si neviem. Už by tam nemali byť žiadny malý. Ešte tu bol jeden. Jeden tam bol, ale už. Poviem sa, ne... Hej, poďte ku mne rangetka už. Ja to dá určite, no. Roman, púdni to sem. Prosím ťa, Martin, bež sem. By sme nemohli skočiť a portiť sa. Dá insekta, čo je Ragnaros? Učil sa od neho. Však učil sa od najlepších. Sú všetci rebuffnutí? Áno, áno. To som, že nezomrel nikto, ne? Jedne Palo naposledy a to už... Zabijajte toho draga. Iba klivom ho zabite, toho Pala. Iba Hej, klivom. hej, ale zabite ho, lebo toho to treba ešte. Lebo chýbajú nám traja. To sú títo dvaja. No však... Aha, vlastne ani tohoto netrebalo. Netreba. Hej. Ale tak tento zomrel asi tak viac menej spolu s ním. Joj. Ľubte mu na toho chatuna už. To Jastun nemá. Tak Martin Jastun. Nature Lock, ty špina, to máš Arkan. Dobre, choďte už v tom kruhu, nech to môžete rovno kliknúť. Šprinty. Kde ste? Martin. Čo, ja som v tom ďalšom? Čak aj my sme tu s Pálom stáli, ale nikoho sme nevedeli. Že? Niečo, ako vám dojde? Tak, Ale Roman, nedáš 3 minúty mu zostávajú cyklo? vás na Tomu typkovi, Roman. nedá sa, ja som to už minule Ne? chcel dať. Neboj sa, myslíš, že Pozor, to napadlo? Stun, je tak. Oh shit. Máš combat res? No paráda.
prečo sa proste točil tým smerom? Lebo on ide za mnou. Čúza. Nemá nikto stun na ňo? Potom keď sa asi začne točiť. Ďalšie točenie mu zruším. Dobre. Strašne tlstý. Nemám ďalší stun potom na ňo. Keď začne točiť, tak proste musíme jebať. Ja nemám. Lukina! Lejko. Dobre. Do kruhu, do stredu. Stred rýchlo. Koľko máme? 3 minúty. Strašne málo. Uha, tu je ešte jeden. Áno, rýchlo proste. Treba ho... Na tom onu dávame aj hero, takže... Hej, tam dáme všetko. Ďalší Môžete sa? stun dám ja. SLS. Splatím to do záchodu. Ja proste nechápem. Odpal tam tie blady. Na ňo. Pal si? Má. Boli už jeden na začiatku. Nevidíš, jak to tu svieti do piča? Hej. Nemám ďalší stun. Ani nemám. Ja stun mám, ale na ho nefunguje stun. Sa musím ďalší. No, máme 2 minúty. Dobre, do Rovno stredu to poluj. stíhame. Už k stredu. Hej, a rovno to poluj. Daj Roar. Áno, Hero, Roru podky, zabil. všetko. Hero. Vlad vás. Teraz. Kikujem. 7 sekúnd do stampy do piči. Hľada ignorujeme, hej. Sunujem ho. No, musíte ho routnúť. Ja ho rúpnem, ale... Dobre, je rútnutý, takže... Budeme ťahať opačným smerom, Koľko času máme? máme niečo nespredne. Ešte root. Palovony sa na taký spredol, úplne mega, som Zase? nechápal. Ale to bolo fakt ďaleko, to nechápem. Ale skončil, takže zatiaľ je v rúte. No máme ešte 20 sekúnd. Viac, ne? Minútu 20. A potrebujeme už len pár percent. Zaberte. Dávam 6000 DPS. Skôr to mám nahádzať Dobre, tie... mŕtvy. Jo, GG, Ja som zomrel, ale bacha. Máme to. Yes, ešte minúta do konca. No, paráda. Je to tam. Hneď sa končujem. Revard, teleport